Čaute ľudia, dneska je tu zase s vami Mr. Opička po dlhej dobe. Prepáčte za to, že som nevydával strašne veľa videí, lebo nemal som vôbec nápady a nevedel som čo natočiť a dal som si chvíľku od toho oddych a pozrel som sa, kamož Mr. Zajko sa nám pohádal s Mariou Love, že vlastne hejtujú sa navzájom, neviem, on mi to povedal, ale Mr. Zajko určite nehejtoval Mariu. Tak som mu povedal, že proste nech to ignoruje, že nech si robí čo chce. A predbehla nás v odberateľoch. Ona je o 20 odberov asi vyššie než Mr. Zajko. A o jeden súb nižšie viac než ja. Takže pre mňa mohli by ste mi dať aspoň 100 súb, lebo vtedy si dám vajco s niečím ešte o hlavu. Takže to bude vylepšené ako za tých 50 alebo čo to bolo. Vidíte, že som to natočil, tak dotočím aj toto. No a dajte mi prosím vás odber, aby som ju predbehol. Neviem prečo má také dobré videá, keď tam skoro nič akože nerozpráva, len tam púšťa nejaké mimy. No a toto není pre mňa hejt, ale chceme ju predbehnúť, takže čaute ľudia a dajte mi odber.